Milí priaznivci, trochu inak pozdravujeme vás zo Slovenského národného divadla. O chvíľu budeme žrebovať a keďže už ste napätí, tak budete určite ochotní ešte chvíľku počúvať niečo. Napríklad to, že sa nachádzame v modrom salóne, ktorý je modrý, lebo má modrý bilten, modrý koberec, modré šaty, oblečenia ľudí, ktorí sem prichádzajú a hrajú sa tu skvelé hry, ako napríklad Leny. Toľko na úvod, ale my sa však sústreďme na veľkú sálu Činohry, kde sa koná trochu inak a bude sa konať aj 22. februára. A ja teraz už rovno môžem niekoho vyžrebovať a potom vám porozprávam, čo všetko získate. Takže môžeme ísť na to. Prichádza tento prst a blíži sa k vyše 1300 účastníkom tohto žrebovacieho zájazdu. Tada! Lucia Hrnková. Takže tešíme sa na teba. Nezabudni ešte niekoho priniesť, lebo teda máš dve miesta a máš aj večeru v Lebare a takisto máš aj balíček exkluzívneho piva od Stella Artois a máš aj možnosť sa so mnou stretnúť. A ja som naozaj veľmi príjemný človek a hlavne keď zo mňa opadne stres trochu inak, tak si sadneme na ten gaučík a bude nám spolu fajn. Takže teším sa na teba, ale teším sa aj na vás všetkých, ktorí prídete 22.2. do trochu inak, alebo na trochu inak sa pozrieť a môžete sa tešiť na trošku iránskeho humoru, pretože príde Siavaš, ktorý žije na Slovensku, venuje sa stand-up komédii a budeme porovnávať tieto naše kultúrne rozmery. Takisto príde Adriana Kučerová, operná diva, krásna žena a veľmi milá osoba, takže tu asi aj poznáte a reku hádam aj zaspieva. A príde pán Matej Nosal, ktorý je kardiochirurg, aj to naozaj špička v oblasti operácií maličkých srdc, maličkých detí. A ešte má jedno prekvapenie pre vás pripravené. Neviem, na čo vám to hovorím, lebo vlastne sú už v predaji len 3 ťažko predateľné lístky, ako sa hovorí v pokladni, lebo každý lístok je inde. Ale veď skúste. Keby ste veľmi chceli prísť niekedy na budúce, tak viem vám povedať, že už v marci máme zaisteného úžasného hostia. Je to pán Jan Hnízdil, veľká kapacita v oblasti psychosomatiky. Takže ak vás zaujíma, v marci sú ešte lístky určite voľné. Dojdite, budeme sa tešiť. A ešte raz gratulujem Lucii.